Aj tento mesiac sa u nás udialo množstvo dôležitých udalostí, dnes sa pozrieme, ako ovplyvnia dopravu na Slovensku. Železnica pod Tatrami má viesť cez 6 tunelov. Jeden z nich má prekonať všetky rekordy. Projekt modernizácie železničnej trate medzi Liptovským Hrádkom a Lučivnou sa opäť dostáva do situácie z roku 2006. Ministerstvo životného prostredia neodsúhlasilo povrchový variant, ktorý železničiari museli naprojektovať len s miernymi úpravami súčasnej trate. Železnice sa modernizáciou úseku zaoberajú už dlhé roky. Tunelový variant navrhli ešte v roku 2006, no vzhľadom na vysoké finančné náklady im ho odporúčili prekresliť tak, aby sa znížila jeho cena. Železnice preto predložili na posúdenie novú povrchovú trasu. Ministerstvo životného prostredia ju však zamietlo. Železnicu teda presunú do tunelov, pričom jeden z nich bude najdlhší na Slovensku. Tunel Červený kút má mať 4863 metrov, čo je viac ako meria doteraz najdlhší železničný tunel na Slovensku, Čremošiansky tunel s dĺžkou 4697 metrov. Dôjde aj k zmene trasy, súčasná trať sa narovná, pretože v súčasnosti je smerovo komplikovaná a má malé oblúky. Vďaka narovnaniu dôjde k podstatnému zvýšeniu traťovej rýchlosti. V úseku po východnú budú môcť vlaky jazdiť rýchlosťou až do 190 km za hodinu v súvislom úseku. Od východnej po Lučivnú a Poprad budú môcť jazdiť rýchlosťou 160 km za hodinu. Poliaci asfaltujú svoje diaľnice najrýchlejšie v regióne. Do konca tohto roka chcú mať hotovú rýchlostnú cestu od Kisúc až po Katovice. Na našej strane je zase snaha prepojiť hraničný prejazd s priemyselnou Žilinou. Od tohto cieľa nás delia 3 nedokončené úseky D3 s celkovou dĺžkou zhruba 26 km. Tie sa štát snaží akcelerovať, aby sa stihli urobiť zo súčasného balíčka z Bruselu. Predpokladaný časový horizont je na našej strane 4 až 5 rokov. 3 tendre vyhlásil rezort Jozefa Ráža v minulom roku. Pri najsvernejšej časti je výsledok známy, najlepšiu ponuku dalo Združenie Váhostavu, Metrostavu a firmy maďarského miliardára. Zvrátiť ho však môže námietka. K strednému úseku medzi Oščadnicou a Kisuckým Novým Mestom má blízko Skanska, ktorá aktuálne stavia Višňové. Zostáva tak najjužnejšia časť pri Žiline, ktorá je aj najdrahšia z troch. V tomto tendri sa otvárali obálky minulý týždeň. K výstavbe vraj má blízko zase Združenie Váhostavu a Metrostavu. Tí mali podľa informácií Hospodárskych novín ponúknuť, že autostrádu postavia za 398 miliónov eur oproti predpokladanej hodnote zákazky je to o vyše 100 miliónov eur menej. Na druhom mieste sa mal umiestniť doprastav v združení s Euroviou a so Strabagom, ktorí mali mať ponuku vo výške 406 miliónov eur. Pre Hospodárske noviny potvrdili účasť v súťaži 2 firmy. Metrostav už časť tohto úseku staval. Privádzač Kisuckého Nového Mesta totiž diaľničiari z projektov vyňali. Dali ho postaviť prednostne, nech aspoň čiastočne uľavia Kisuckému Novému Mestu. Z balíčka eurofondov program Slovensko sa na autostrády ušlo menej prostriedkov než v predošlých rozpočtoch. Takmer všetko, čo je určené na tento cieľ, by malo ísť práve na diaľnicu D3. Dokopy sa počíta z tohto zdroja zhruba s 880 miliónmi eur. Netrakčné súpravy Comfort Jet bolo možné vidieť od júna minulého roku, ale až teraz sú kompletné. České dráhy s konzorciom firiem Siemens a Škoda predstavili kompletnú súpravu Comfort Jet. Jej súčasťou je nový bístrov vozeň a riadiaci vozeň, ktoré doteraz v súprave chýbali. Tento rok má byť takto skompletizovaných 6 súprav z 8-vozňových na 9-vozňové. Prvá z nich už je hotová a vyrazila s cestujúcimi. Okrem rekonfigurácie už dodaných vlakov očakávajú České dráhy ešte dodávku 6 9-vozňových súprav priamo z výroby. Na konci roka tak budú mať v prevádzke 12 hotových 9-vozňových súprav a 2 provizórne 8-vozňové. V budúcnosti budú jazdiť od Vilachu po Kodaň. Jednotky sú schopné ísť až 230 km za hodinu, ponúknu 555 miest na sedenie, z toho 99 miest v prvej triede. Jednotky budú v prevádzke s rušňami Siemens Vectron. Na prelome novembra a decembra očakávajú České dráhy dodávku prvých z 50 objednaných rušňov Vectron pre rýchlosť 230 km za hodinu. Všetky rušne aj Comfort Jety by mali byť dodané počas roka 2026.
České dráhy si u výrobcov Siemens a Škoda objednali celkovo 29-vozňových súprav ComfortJet v roku 2021. Kontrakt má hodnotu 12,5 miliardy korún. Železnica je in. Investície do koľají však nezvyšuje len Brusel, ale aj štát. Dotácie pre železnice Slovenskej republiky, ktorá spravuje trate, sú každý rok vyššie. Vlani boli na rekordnej úrovni 452 miliónov eur. Po dlhých rokoch bola dotácia konečne dostatočná na udržanie železničnej infraštruktúry v prevádzkyschopnom stave. Navyše, súčasťou tejto sumy bolo aj 28,2 milióna eur určených na odloženú údržbu, čo nám umožnilo riešiť dlhodobé potreby infraštruktúry, píše vo svojom príhovore riaditeľ Alexander Sako. Dodáva, že vďaka týmto peniazom sa podarilo odstrániť desiatky dočasných obmedzení rýchlosti na tratiach. Podľa údajov, ktoré vo svojej správe železnice uvádzajú, je takýchto miest na infraštruktúre oproti minulým rokom naozaj menej. Ich počet sa oproti roku 2023 znížil na zhruba polovicu, na sieti je aktuálne 48 takýchto miest. Na porovnanie, v roku 2022 ich bolo ešte takmer 700. Trasa cez Marchegg prechádza rekonštrukciou, čo je síce potrebná investícia, ale 3,5 kilometra robia 2 roky. Malo to byť koncom decembra. Veľký počet dlhotrvajúcich a nekoordinovaných výluk na tratiach môže podľa neho znamenať ďalší úpadok nákladnej dopravy. Tá zažila v roku 2024 pomerne zlý rok a pre nášho najväčšieho dopravcu, štátne Cargo, to bolo dokonca najhoršie obdobie v histórii. Nie sú to však len tieto dôvody, prečo nákladná doprava na železnici upadá. Veľkú časť preprav zabezpečuje štátny dopravca, ktorému sa vlani nedarilo. Železničná spoločnosť Cargo Slovakia previezla v porovnaní s rokom 2023 o 2,3 milióna tón menej, čo znamená takmer 10-percentný pokles. Najviac sa prepadla preprava železnej rudy, ktorá je pre firmu kľúčovým zdrojom príjmov. Dôvodom bol slabý výkon hutníctva na Slovensku aj v susedných krajinách. Ďalšie výrazné medziročné zmeny nastali v preprave uhlia pre elektrárne Vojany a Nováky, ktoré v rámci dekarbonizácie ukončili svoju činnosť. Naopak, najväčší nárast zaznamenala preprava chémie, predovšetkým vďaka tomu, že Cargo opäť získalo späť prepravy, ktoré predtým zabezpečoval súkromný dopravca. Výrazný rast evidovali aj prepravy stavebnín, najmä vďaka zvýšenému dopytu po transporte trosky pre cementárne a následnému vývozu cementu do Maďarska. V budúcnosti by sa spoločnosť tak chcela oslobodiť od závislosti od domácich prepráv. Pri expanzii sa zameriava najmä na Jadran a Čierne more. Najväčší súkromný hráč na trhu prepravy Budamar Logistics, ktorý s Cargom prevádzkuje prekladisko v Čiernej nad Tisou, hlási tiež slabší rok. Člen predstavenstva Ľubomír Loj hovorí, že spoločnosť zaznamenala medziročný pokles objemu prepravy o 9% a pokles tržieb o 6%. Prvýkrát s cestujúcimi vyrazil úplne autonómny vlak, rušňovodič iba dohliadal. Zvolená trať Kopidlno, Dolný Bousov je dlhá 24 kilometrov. Vlak predstavila firma AŽD Praha. Cestujúci mohli sledovať údaje zo senzorov priamo v kabíne. Prvej ceste s cestujúcimi predchádzali roky vývojov a testovania. Aj keď vlak dokáže ísť sám, rušňovodič musel byť prítomný vo vlaku, keďže česká legislatíva neumožňuje, aby mohol ísť vlak bez rušňovodiča. Náš prvý a zatiaľ stále najdlhší diaľničný tunel otvorili pred 22 rokmi. Branisko je jednorúrová stavba, ktorej kapacita zatiaľ síce postačuje, podľa analýzy však už nie dlho. Štát dal vypracovať štúdiu, ktorá mala určiť, ako a kde stavať druhú rúru. Tá hovorí, že s tunelom by sa malo pohnúť najneskôr v roku 2030. Vtedy tam totiž môže jazdiť aj 25 000 vozidiel denne, čo prekračuje normu pre jednorúrový tunel. Projektanti sa pozreli na 7 alternatív. Odporúčajú realizovať rúru, ktorá vedie mimo dnešnej únikovej štôlne a zachovajú aj obidva portály. Riešenie by malo stáť 347 miliónov eur a patrí k tým lacnejším. Odporúčaný variant opúšťa trasu dnes známej únikovej štôlne vo vzdialenosti zhruba kilometer od západného portálu. Tam sa stáča na sever do Horninového masívu a pripája sa späť 300 metrov od východného vstupu. Projektanti upozorňujú, že je potrebné bezodkladne pokračovať v príprave projektovej dokumentácie pre túto možnosť tak, aby sa práce na razení začali najneskôr v roku 2030.
Potrebné je však dopracovať seizmický prieskum. Ten by mal obsahovať návrhy na elimináciu vplyvu detonácií na chod tunela, ako aj statické posúdenie únosnosti časti tunela, kde sú uložené medzistropné dosky. Pri tracích prácach vzniká seizmické zaťaženie okolitého horninového prostredia, ktoré sa prenáša na jestvujúce nosné konštrukcie južnej tunelovej rúry. Finálne ostenie prevádzkovanej tunelovej rúry by malo byť dostatočne odolné voči seizmickému zaťaženiu, ktoré pri vrtnotrhacích prácach vzniká. Problém podľa neho nastáva pri konštrukcii horizontálnej medzistropnej dosky, ktorá oddeľuje dopravný priestor tunela od vzduchotechnického kanála. Inými slovami, rizikom je, že môžu padnúť dosky, ktoré oddeľujú priestor od toho, kde sa nachádza technológia a káble. Denne by malo dôjsť k 8 až 12 odstrelom a po každom jednom treba skontrolovať v celom, takmer 5 km dlhom tuneli, či je všetko v poriadku. Podľa inžiniera je možné, že na čas odstrelu bude treba odstaviť premávku na 10 až 15 minút. Dôvodom, prečo však nakoniec zvíťazila verzia s razením výbušninami, je čas. Dokončiť dielo by tak trvalo zhruba 4,5 roka. Odporúčaným variantom z TBM by to pritom bolo až 6 rokov. Ako dôvod uvádzajú dlhú lehotu pre dodávku týchto strojov, ktorá by trvala viac mesiacov. Ďalším faktorom je aj množstvo vyťaženého materiálu z tunela, ktorý robí pri podobných stavbách problémy. Štát totiž musí horninu niekde uskladniť a ideálne aj použiť na stavbe. Štúdia rieši sčasti aj to, čo s vyťaženým materiálom z tunela, ktorého nebude málo. V závislosti od variantu to môže byť 630 000, ale aj viac než 1 000 000 kubických metrov. Aby sa znížili náklady na odvoz, projektanti odporúčajú vybudovať pred východným portálom 2 hlbené tunely široké 1 a široké 2, ktoré budú slúžiť ako ekodukty pre zver. Tie budú vybudované ako rámová železobetónová konštrukcia, ktorá bude prekrývať súčasnú diaľnicu D1 a zasype sa predrvenou rúbaninou vyťaženou z tunela. Zelené mosty, ktoré budú obidva dlhé zhruba 400 metrov, budú stáť ďalších 37,6 milióna eur. Časť zeminy z tunela pôjde aj na galériu pri východnom portáli s dĺžkou 242 metrov. Zároveň sa vo všetkých alternatívach počíta aj s rekonštrukciou štátnej cesty 1/18 v úseku prechodu cez Horské Sedlo. Dúfame, že nové vydanie z Dopravy v kocke sa vám páčilo, preto by sme boli radi za pekný komentár, like a odber. Vidíme sa na budúce.